zvier. Ping, pong, ming a Edvard vystrájajú. Hry a kúzla veľmi radi majú. Rupert, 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 hej. Rupert, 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 hej. Ubila si každé ráno dajú čaj. Ich svet kúzelný je skrátka naj. Regetické ich hry často vylepší. Rupert je náš priateľ najlepší. Slovenská televízia uvádza seriál Medvedík Rupert – Neuveriteľné čary. Rupert a hrady z piesku. Ahojte! Ideme sa hrať na pláž k zálivu. Poďme! Zdravím, pán majiteľ majáka. Ahoj, Rupert. Ideme stavať hrady z piesku. Nejdete s nami? Dnes nie ping-pong. Budem sa radšej odtiaľto pozerať. Mám veľa práce, viete? Musím vyrezávať. Dovidenia, pán majiteľ majáka. Poďme, Ming, pohnime si. Dobre teda. Majte sa. Ahojte. Čo to robíte? Staviame si hrady z piesku. Ja robím veľký a silný, ako pevnosť. Všade naokolo bude voda a aj most. Voda zmizla. Poznám kúzlo, čo by ti mohlo pomôcť. Vďaka, ping-pong. Počkaj chvíľu. Zámoček chcel vypiť, voda prestaň nám ho i hneď topiť. Prepáč, Rupert, nemyslela som to tak. Nie som si istá, či potrebujete kúzla. Ak odtiaľ potiaľ vykopete pramienok, voda môže tiecť tadiaľto. To mi nenapadlo. Ale opatrne. Ak bude príliv, tak... Úžasné. Teraz potrebujem už len most. Zistím, či majiteľ majáka náhodou nemá nejaké zvyšné drevo. Ak bude silný príliv, tak potom vám ten hrad odplaví. Môj hrad bude najkrajší na svete. Haló, pán majiteľ majáka. Poď sa pozrieť na môj hrad, Miranda. Postavila som aj krásne vežičky, vidíš? Tento hrad bude pre kráľovnú. Niečo mu však rozhodne chýba. Už viem, potrebuje niečo ligotavé. Pomohlo by trocha čarovného lesku. Veľa lesku, veľa žiary, nech môj hrad nad všetky žiary. Veľa farieb, veľa jasu, pre kráľovnú vyčar krásu. Čo sa deje? Nič nevidím. Viem, čo tvojmu hradu chýba. Miranda? Pozri sa. Na vyzdobenie hradu môžeš použiť toto. Ďakujem, Miranda. Páni, ten môj bude rozhodne najkrajší. Ale radšej si dávaj pozor. Ako zradné. A ak ešte vezmem tieto mušle, môžem ich poukladať dookola a trubučke môžem dať dopredu. Tak toto bude vyzerať naozaj nádherne. Bill ma možno poslúchne. Prestaň! Moje vežičky. Počítač. Chápem. Aj Ming niečo stavia. Dračiu noru. To je tvoj hrad, Bill? To je špeciálny jazvečí hrad. Presne podľa počítača. Vidíš? Aj s tunelmi. Tunely? Nie. Sú úplne mokré. Nemôže mať hrad s mokrými tunelmi. Ale opatrne, lebo príde príliv. Jasné? Dobrý nápad. Tunel tu dole. Ale prečo ma nikto nepočúva? Perfektné. Nie je taký dobrý ako moja pevnosť. Alebo môj jazvečí hrad. Ale je. Uvidíme. Čo myslíš, Miranda? Všetky sú krásne, ale more sa trochu
ti páči najviac? Áno, no tak, ktorý, Miranda? Všetky sú krásne. Nie, musíš si vybrať. Nie, nemôžem. Prečo? Nechcem. To morské víly nerobia. Ale no tak, Miranda. Miranda, prosím, vyber si, ktorý hrad sa ti páči. Nie, nevyberiem si. Najkrajší je môj. Nie, môj. Mýlite sa, môj je naj. Všakže, Miranda. Miranda. Kam zmizla? Neviem. Nevadí. Opýtame sa na miesto nej majiteľa majáka. On rozhodne. Dobrý nápad, Rupert. Poďme. Dúfam, že si vyberie ten môj. Dobrý pán majiteľ majáka. Ahojte. Haha. Už sú vaše hrady z piesku hotové? Áno, poviete nám, ktorý je najkrajší? Ja? No, bude mi cťou. A kde to máte? Tu. O nie. Sú preč, zmizli. Ešte pred minútkou tu boli. Kam zmizli? Postavili sme ich na piesku, ale more ich asi zmilo. Pozrite. Tomu sa hovorí príliv a odliv. Pravidelne sa opakuje a more pri ňom dvíha svoju hladinu. Áno. Chápem. Prekvapuje ma, že vám to Miranda nepovedala. O mori vie všetko. Myslím, že sa nás snažila varovať. No, my sme ju nepočúvali. Aha. Nie. A myslím, že sa s nami už nechce hrať. No tak, nuž, možno by ste jej to mohli vynahradiť. Ako? Nuž, mohli by ste pre ňu urobiť niečo pekné. Už viem, mám super nápad. Poďte so mnou. Ha! Už sa neviem dočkať, keď ho Miranda uvidí. Na 3. 1, 2, 3. Miranda! Miranda! Pod vodou vás nepočuje, ale ja vám pomôžem. Keď potrebujem jej pomoc, privolám ju touto špeciálnou podvodnou trúbkou. Skúsim to. Je všetko v poriadku? Áno. Tvoji kamaráti ti chcú niečo povedať. No tak. Prepáč, že sme nepočúvali. Mala si pravdu. Všetky hrady boli krásne. No a teraz sú preč. Prepáč. V poriadku. Je to škoda, lebo boli naozaj nádherné. To nevadí. Postavili sme tento len pre teba. Páni! Je prekrásny. Tak. Škoda, že vydrží len do ďalšieho prílivu. Neprekáža mi to. Zapamätám si ho navždy. Je najkrajší na svete. Ďakujem. Ďakujem, kamaráti. Korunujem ťa za kráľovnú zálivu. Hurá! Ming! Ahoj! Do skorého videnia! Uznaj, že rád strávil Na si slovenskom čas. znení spolupracovali Viera Méderová, Zoltán Litaši, Viktória Méderová, Katarína Čižmáriková a Tamara Čopová. Grupertov Slovenská televízia 2008. Znova